Teraz sa cítim ako taká práva youtuberka. Práve si robím skincare, idem sa namalovať a idem začať deň, teda už som nejak začala. Meditovala som, urobila som nejaké posty na môj nový projekt The EQA, zacvičila som si, no a čaká ma niekoľko vecí dnes. Iba vyskúšam teraz tento make-up od korejskej kozmetiky Rich Gold Double Wear a musím povedať, že super. Používam krém inak 3, 4, 5. Ja používam korejskú kozmetiku už niekoľko mesiacov a som s ňou veľmi spokojná a neplánujem sa vrátiť k inej kozmetike. Používam inak aj túto Anua, tento toner, túto Sentou z Astry. Inak tento make-up je taký veľmi hydratačný a až taký krémoidný by som povedala, že vydrží mi fakt na pleti celý deň, ale nepôsobí to ako nejaká maska. A dobre sa cítim akože v ňom, aj keď hovorím, že je teda tmavší trošku než moja tvár aktuálne, ale ja si ho teda dávam aj na uši, aj na krk samozrejme. Aktuálne rozbieham projekt The EQA, ktorý je mi srdcu veľmi blízky a je to veľmi taká srdcovka, ktorú robím totálne, že z lásky. Je to vlastne spojenie seba prijatia, seba lásky, teda práca na tej seba láske, seba hodnote spojená s módou a s tým vlastne, čo si na seba obliekame, ako sa v tom oblečení cítime, ako sa vieme tým oblečením vyjadriť, zároveň, aké veľmi dôležité to je, ako sa hovorí, šaty robia človeka a nie vôbec z toho nejakého povrchného hľadiska, ale skôr z takého, že určite to sami poznáte, že keď sa pekne oblečiete, dobre sa v tom cítite, tak úplne iná energia z vás vyžaruje. Samozrejme, že treba pracovať hlavne na tom svojom vnútri, práve preto som to chcela prepojiť, pretože si myslím, že žiadne oblečenie nezachráni to, že sa cítite akože mentálne zle. Zároveň si stále myslím, že to dokáže pomôcť a vďaka tomu si dokážete budovať si tú sebalásku, sebahodnotu aj v tomto, že proste dáte na seba pekné oblečenie, budete sa v tom cítiť pekné. A za mňa osobne to všetko to začína spodným prádlom. Naozaj, že ja si veľmi dávam záležať na tom, aké spodné prádlo nosím. Nosím nohavičky, v ktorých sa cítim sexy, v ktorých sa cítim pekná, nosím čipkované podprsenky, ktoré sú samozrejme pohodlné, nebojíme sa tu o tom, že to nemá byť pohodlné, vždy akože dbám na pohodlie. Akorát dnes mám takú tričko jednu, pretože potrebujem kvôli tomuto svektru, že mám akože takúto podprsenku, ale reálne nosím vždy nejaké pekné čipkové. Takže za mňa je to, že naozaj dbajte na to, aké spodné prádlo si na seba dáte a ako sa v ňom budete cítiť. Potom sú to rituály denné, ktoré môžete robiť preto, aby ste sa cítili lepšie. Ja teda osobne, ja som dlho fičala na tom, že fakt každé ráno cvičenie, meditácia, teraz som trošku z toho polavila. Zase sa k tomu vraciam, pretože mi to veľmi robí dobre a naozaj vidím na sebe, že ako náhle to nerobím, tak aj to mentálne zdravie je úplne na inej úrovni. Čiže fakt, že ranný pohyb, nemusíte cvičiť hodinu, naozaj si dáte 15 minút nejakého pohybu príjemného, rozhýbete telo, nejaká meditácia, yoga a čokoľvek vám je príjemné, plus ja robím aj dýchové cvičenia sem tam. No a zároveň teda potom sú to nejaké vizualizácie, afirmácie, ja robím aj ten taping metódu, kedy si niekoľko bodov, ja vám to všetko vysvetlím, ak budete sledovať ten profil The EQA na Instagrame, tak tam budem viacej hovoriť aj o týchto rôznych metódach, ktoré som sa naučila ja vďaka mojim terapeutom a koučom. Zároveň budem prinášať aj rozhovory s odborníkmi, aby to teda bolo aj odborné, nie len na to postavené na tom, že ako to ja cítim, ale ako na to, k týmto témam, ako je sebahodnota, sebaláska, móda, pristupujú aj odborníci. Takže je to taký veľký projekt, ktorý budem postupne budovať a veľmi sa na to teším, pretože vždy som to cítila, že nejakým spôsobom chcem pomáhať ženám a tým vlastne aj sama sebe, pretože je to niečo, čo ja celý život riešim. Veľmi blízka je mi móda a takisto aj ženy a tá sebaláska a to pracovanie tej sebahodnoty. Ja som reálne skoro 2 roky v kuse riešila seba prijatie, mala som aj také ťažšie vzťahy, ktoré mi veľmi potvárali tie moje staré traumy a musela som začať pracovať na sebe úplne iným spôsobom, za čo som teda akože veľmi vďačná, boli to náročné skúšky, ale vďaka tým skúškam a vďaka tým vzťahom som začala úplne inak premýšľať a pracovať na sebe naozaj, že aj meditovať úplne iným spôsobom. Meditovala som veľmi na tú sebalásku, seba prijatie a tapingy o tom, že som dosť a podobne. A myslím si, že to je never ending story, že stále mám v živote momenty, kedy sa začnem spochybňovať a kedy sa necítim úplne dobre a je to samozrejme spojené aj s našim cyklom, s menštruáciou a práve to je niečo, čomu sa chcem tiež venovať, že cyklus ženy, kedy ako, čo pre seba robiť v tých momentoch, keď vieme, že s nami lomcujú hormóny a pritom vieme napríklad, že vstanete a nič sa extra nedeje, ale vy sa cítite smutné, že ako si pomôcť v týchto momentoch. Ja by som chcela nájsť a dať rady všetkým ženám, ktoré týmto prechádzajú a chcú na sebe pracovať. Aj tým, že budeme sa baviť s odborníkmi, ktorí nám vedia dať konkrétne nástroje na to, ako to zmeniť. Pretože jedna vec je, že je to vedomie, to je to prvé, že si uvedomujeme
uvedomujeme si, čo sa v nás deje, zároveň ešte to druhé štádium je to, že vieme s tým už aj pracovať a máme nástroje k tomu, aby sme to dokázali zmeniť. Ja verím v to, že keď každá jedna žena bude šťastná a spokojná, tak celkovo to bytie na zemi bude iné, pretože si budeme menej závidieť, menej sa porovnávať, lebo ak sa my stotožníme sami so sebou a vyrovnáme sa so svojím ja a pracujeme na sebe, dokážeme viac dopriať, dokážeme sa viac tešiť z iných, keď my same napredujeme a pracujeme a hlavne, keď sme si my same sme si vedomé samých seba, sme si vedomé svojich silných, slabých stránok a sme si vedomé aj svojich nadaní a talentov a vieme to využiť vo svoj prospech. Takže chcem, aby to bola platforma, kde sa budeme fakt, že vzdelávať a podporovať. A aj keď napríklad budeme cítiť nejakú emóciu na ženských kruhoch, ja veľmi chcem, aby sme začali žiť viacej v pravde a že aj keď sa budeme cítiť, budú teda súčasťou toho meditácie pravidelné a ženské kruhy a že aj keď sa budeme cítiť napríklad, že máme nejakú emóciu žiarlivosti alebo porovnávania, že je to v poriadku to vyjadriť, pretože ako na to poviete, tak sa tá emócia uvoľní a nemusíte sa trápiť, lebo sme len ľudia, naozaj všetci to máme, všetci máme dní, kedy sa porovnávame, všetci máme dní, kedy sa cítime horšie a cítime že nie sme dosť a že nerobíme dosť, ale ono je to ako keby taká naša misia na tejto zemi, to prijať podľa mňa a vedieť s tým pracovať a hlavne si to vedieť priznať a navnímať sa a prijať tú emóciu, že ok, táto emócia prišla, je tu, príjmam ju, zároveň ju nepotrebujem živiť, nepotrebujem sa v tom viacej vrtať a živiť ju. Vieme si to, práve meditáciou sa vieme naučiť to, aby sme dokázali s tou myslou trošku lepšie pracovať. Neznamená to, že máme sa brániť nejakým myšlienkam, ale skôr ich vieme lepšie pozorovať a vieme ich lepšie korigovať. Priatelia, ja teda nakoniec som zostala doma pracovať, lebo zistila som, že veľa vecí dokážem spraviť cez telefón, nepotrebujem ísť do kaviarne, takže chystám posty, veľa postov, možno boli oči. Na EQA o 1:00 mám stretnutie, potom idem si pre tie veci k návrhárke, k frajer. A musí sa potom nachystať na ten fashion live dnešný. Uvidím, čo si urobím s vlasmi a make-up. Ale teda dal som si pracovný čas teraz takto doma. A potom pôjdem von, ale hovorím, potrebujem asi nejakú prestavočku trošku, ale ja milujem, keď som v takom svojom kreatívnom móde. Ja vtedy nedýcham, nepijem, nič neriešim, len robím a strašne ma to baví. Takže veľmi pekné posty som spravila, sa z toho veľmi teším, lebo no veď uvidíte. Ak vás to zaujíma, tak sledujte The EQ Way. Obľúbený song všetkých sociálnych sietí and mine too. Ja už mám po stretnutí, natáčala som, boli sme v ráno. Dal som si tam aj kapučinko, pokecali sme, poriešili sme veci, ktoré potrebujeme, robili sme vlastne content plán na november. Takto vyzeral môj finálny outfit, nakoniec sa mi to celkom dosť podarilo, čo poviete? Ahojte, máme tu ďalší deň. Ja práve pracujem trochu z domu. Chcela som ísť mimo domu, ale nakoniec si stále posúvam parking a potrebujem pracovať, lebo mala som nejaké deadliny, ktoré som potrebovala odovzdať. Zajtra robím rozhovor v manufaktúre, potrebovala som urobiť scenár na to som už poslala. Teraz idem robiť newsletter a potom idem si pre produkty, lebo idem natáčať video. No ale zoberiem vás so sebou. Dnes idem zase na Fashion Live. Včera som toho moc nenatočila, pretože nemám pamäť. Musím si povymazovať veci. Takže vás zoberiem so sebou. Dnes si dávam frajer značku na seba, teda od tej návrhárky Terezy Feňovčíkovej, ktorá bude mať dnes aj prehliadku, na ktorú sa veľmi teším. Ja verím v to, že niektoré veci v živote vám prídu presne v ten správny čas. Ja veľakrát sa pýtam vesmíru, že daj mi nejaký sign, alebo že keď niečo potrebujem počuť, nech to niekde počujem a úplne brutálne YouTube video mi vyskočilo, neskutočné. Skúsim vám sem zazdieľať pod video link, lebo také pravdy som tam počula, že normálne som mal husiu kožu. Ja mám pocit, že všetky moje vlogy sú hlavne z auta, takže už som na ceste do Martinusu, kde idem teda pracovať, mením pracovisko, alebo... Viete, čo milujem, keď môjho to-do listu mi miznú veci. Ja si dávam to-do listy, musím začať dávať to-do list na jeden deň, lebo ja si dávam takže všetky veci, ktoré potrebujem zvládnuť a musím si to začať rozdielovať na dni podľa priorít, lebo potom chcem zvládnuť všetko a strašne mi potom skáče mysel, ale dneska som spravila strašne veľa vecí, veľmi veľa vecí, tak sa z toho moc teším.
v mojom vlogu. Môžete pri... Dobré ránko, priatelia, dnes je nový deň. Tu mám Mareček portuje práve. Ideme robiť rozhovor Manufaktúr. A káde budeme? Si budem chať prsty na video. Ja mám tričko, boci. Dobre. Nielenže podporíte lokálnu značku, ale darujú ti zážitok. Takže my už máme dotočené, ideme práve, Mareček mi ide požičať foťák, na ktorý mi ide také mini školenie na kavičke. Takže ideme si niekam sadnúť a idem skúšať nový foťák, s ktorým budem robiť nejaké videjka. Pozrite na tú krásnu oblohu, to je neskutočné niečo. Ja som dotočila video, dostrihala, poslala som ho na schválenie a teraz som v nejakej jemnej prokrastinácii. Už potrebujem ešte urobiť nejaké veci, ale musím nachystať angličtinu, zajtra ma čaká celkom plný deň. Mám točenie, angličtinu a neviem už všetko čo. Ale potrebujem som ešte riešiť stylingy, ale mám nový foťák na skúšanie, čo sme sa stretli s tým Marečkom, čo som hovorila. Tak chcem sa aj s tým trošku pohrať. A možno si dám už dneska len chill, neviem. Takže čakám nové stylingy, budúci týždeň točíme klip s Mirom Jarošom, točíme vlastne 2 dní. Vianočný klip plus nedeľu idem s ním na fotenie. A v sobotu mám malovanie, čiže potrebujem si nachystať ešte štetce, takže... Napravím periem, upratujem, ale takže mám strašne veľa vecí okolo seba, ale robila som akorát videjko na TikTok, že toto bola vlastne veci zo sekáču, ktoré som skúpila s pred 2 týždňami, len som nemala čas to ešte natočiť. Takýto trench coat, ten stal tiež 4 € a ďalšie 2 veci. Takúto bundičku, alebo taká, neviem čo to vlastne je, košelo bunda z Pull&Bear oficiálne, ale teda z Textile House za 4 €. Veľmi sa mi to páči, úplne taký že gitárka vibe. Niekedy, keď pôjdem niekam na opekačku, alebo čo, ale akože ja sa tam normálne do mesta, ale páči sa mi to veľmi, ten print. A mám tu ešte takúto flanelovú košelu, alebo takú, no je to také hrubšie ako košela. Veľmi pekná farba, je taká väčšia. Takže toto je tretí kúsok a minula som teda 12 € v second handoch. Ja idem práve do Niu. Mala som angličtinu ráno, potom som išla na chvíľku domov, teraz som bola poslať balík. A ideme do Niu, ideme fotiť office shoes, potom máme stretnutie ohľadom jednej veci ohľadom Ízu. Ahojte, máme tu ďalší deň, ja vás idem zobrať so sebou, práve idem do skladov Mira Jaroša, pretože idem chystať stylingy, ktoré chystáme na jeho budúco týždňový koncert. Budúci týždeň ideme natáčať vianočný klip, takže idem zobrať nejaké veci, potom idem do Zary kúpiť topánky pre chlapcov, potom idem natočiť video do Demky a potom ideme do Pandorfu s priateľom a večer vás zoberiem, ideme na fotografickú výstavu. Veľmi sa na to teším, lebo je tam niekoľko fotografov, je to teda výstava aj umenia a teda fotografov a bude to také celé artsy, moc sa na to teším, je tam dress code, že fialová, takže ja si dám buď takú fialovú košelu, mám také 2, takže uvidíme. Takže vy poďte so mnou. To vyzerá sklad, idem pobrať nejaké vianočné oblečko, ktoré tu máme, nejaké doplnky, čo môžem využiť aj pre detičky, takže idem hľadať niečo, čo by sa nám hodilo do vianočného klipu. Prezi nápade z piatok po obede do Pandorfu, lebo tu miliarda ľudí a nevedeli sme zaparkovať. Je to škaredá. Ja robím vlog. Pozrite, to je mega cute, Dr. Martens. 120 stoja, ale úplne by som si ich kúpila. Strašne cute. Aj ešte tieto mokasiny sa mi páči. Tie keks. Náleženky. Moc. Tieto sú moc pekné, láska. Nice. Priatelia, ja som práve na MOF, to je výstava umelcov, výstava fotografov z 30 krajín, teda rôzne umelci, je tu 45 a vyzerá to mega super, úplne dobrý brutálsky, taký berlínsky vibe a moja kamoška to organizuje, teraz spoluorganizátorka, Natálka, to je krásna. Strašne sa mi pyšná, strašne sa mi to páči, ja milujem umenie, milujem fotky, milujem kreatívnych ľudí. Keď sú také nekonvenčné zábery, umenie, vlastne to novodobé umenie, ktoré je pre mňa crazy, nepochopené a milujem, keď je niečo zvláštne. Takže ja sa zabudím. Dobré ránko, priatelia, ja práve idem, opäť som v aute. Je 6 hodín, 7, za chvíľku, 7 hodín ráno idem do X-Bank Šamorín malovať Janku Šimkovič na jej veľký event, ktorý máva 2-krát za rok, myslím. A ja tam teda asi tam zostanem aj cvičiť, zobrala som si aj veci na cvičenie. A
a potom po obede mám ešte jedno líčenie dnes. Takže vás zoberiem so sebou, trošku vám to tam poukazujem, je to vždy brutálna energia, pretože tam je veľmi veľa žien a je tam, ja neviem koľko cvičení za sebou, to je masaker, ja som bola tam minulý rok a úplne som bola, že KO, ale strašne super pocit. Takže ja už mám po malovaní a rozhodol som už zostaviť na 2 cvičenia, jedno je také, že movement, druhé je s Jankou, na ktoré sa veľmi teším. Som taká nejaká rozospatá, ale bude tu, že 200 ľudí, priatelia, milujem, že ľudia chcú športovať a starať sa o seba, je to krásne. A sa teším, že môžem byť takou malou súčasťou Super Shape. Večer som mala ešte jedno malovanie, easy na birthday party, mala narodky, tak to vyzeral finálny look. Dobré ránko, dnes je nedeľa, ja si práve robím make-up, idem dnes na fotenie s Mírom Jarošom, ide fotiť také vianočné fotky a chcela som ukázať, boli sme v TK Maxe v Rakúsku, kúpila som si túto Morphe stick, tak som veľmi zvedavá, idem vyskúšať sa prvýkrát s ňou kontúrovať. Je dosť tmavá. Ja inak používam tú z Dioru, takú stick. A tá je tiež dosť tmavá, ale veľmi pekne sa s tým dá pracovať a vyblendovať, takže som zvedavá, že ako toto bude performovať. No a idem predtým ešte do Zary, idem pozrieť ešte možno nejaký vianočný sveter a nejaký kabát, aby sme chceli použiť. Akože Miro hovorí, že má veľa stylingov, ale chcem mať aj niečo pripravené, plus mu idem vlastne tak nejak dohľadať na to fotenie, že aby mal dobré vlasy, aby sa neleskol a podobne. Ideme fotiť do také auto vianočné. Neviem ani koľko to bude trvať, som sa ho nepýtala. Ale po tretie ideme z Bratislavy a potom budem len chillovať, lebo som dostala svoje dni, takže mám teraz taký chill. Inak toto veľmi dobre vyzerá. Dosť je to taký dupe k tomu Dioru, podľa mňa, čo mám. Takže make-up hotový, vlasy vyfúkané Dysonom. Idem sa obliecť a ideme do Zary. Priatelia, ja už som na fotení s Mírkou. Počíme vianočné fotenie. Takhle to vyzerá. Of a white Christmas with every Christmas card arrived. Priatelia, mám tu privátny koncert. Privátny koncert, po dlhých rokoch som počul pesničku White Christmas, tak idem sa ju učiť. Takže to, dobre, nevadí, ale kľudne to môžeš zveriť. Taký je život, proste, nie sme dokonali. Sme, presne, treba raw autentickosť, to chceme. Priatelia, ja vám ďakujem, že ste si pozreli tento vlog, bol dosť dlhý, takže dúfam, že vás bavil a keď ste tu vydržali až do konca, tak vám gratulujem. Ja už končí nedeľa, končí ten týždeň, takže idem to spracovať, uploadovať a teším sa na ďalší vlog. Čaute!